našej triede pracujeme servitkovou technikou, zdobíme kráslice. Čo to znamená? To je dekupáž od francúzskeho slova. Znamená vystrihovanie. Vystrihli sme si zo servitky rôzne kvietky alebo nejaké ozdôbky a lepidlom sme si nalepili na vajíčka. Deti potrebujú pri tejto práci trpezlivosť. Okrem vajíčok sa dajú zdobiť aj iné predmety. Napríklad krabičky na šperky, ba dokonca nábytok.